Vitajte! Dnes sa spoločne pozrieme na tému, ktorá je, povedzme si úprimne, stále obklopená mnohými otáznikmi a, žiaľ, aj predsudkami. AIDS. Čo to vlastne je? Ako vírus funguje? A čo je najdôležitejšie, aká je naša úloha ošetrovateľstva v starostlivosti o týchto pacientov? Poďme sa na to pozrieť pekne od základov. Takže čo nás dnes čaká? Prejdeme si to v 6 logických krokoch. Najprv si zadefinujeme, čo to AIDS vlastne je, kto ho spôsobuje a ako sa prenáša. Potom sa pozrieme na to, ako sa infekcia vyvíja v čase, teda na jednotlivé štádia. Ukážeme si, ako to vieme diagnostikovať a hlavne liečiť. Samozrejme, nevynecháme ani kľúčovú tému prevencie. A na záver si to celé spojíme a ukážeme na konkrétnom príklade z ošetrovateľskej praxe. Dobre, poďme na to. Prvá a úplne základná otázka. Aby sme mohli s niečím bojovať, musíme presne vedieť, proti čomu stojíme. Čiže, čo je to vlastne AIDS? A hneď na úvod si ujasníme jednu zásadnú vec, ktorú si treba zapamätať. AIDS a HIV nie je to isté. AIDS nie je vírus. AIDS je syndrom, teda súbor príznakov. Je to v podstate konečná stanica, najpokročilejšie štádium, ktoré nastane, keď vírus HIV, teda vírus ľudskej imunitnej nedostatočnosti, napácha v tele obrovské kritické škody. A ako presne tie škody pácha? No, predstavme si náš imunitný systém ako dokonale organizovanú armádu. Vírus HIV je ako vysoko špecializovaný zabijak, ktorý má jeden jediný cieľ – zlikvidovať veliteľské centrum. A tým veliteľským centrom sú práve bunky, ktoré voláme CD4T lymfocyty. Sú to generáli našej imunity, ktorí riadia a koordinujú celú obranu. No a čo sa stane, keď armáda príde o svojich generálov? Nastane chaos a postupný kolaps. A presne to sa deje v cele. Imunita slabne a slabne, čo voláme progresívna imunodeficiencia. A vtedy sa otvárajú dvere pre tzv. Oportunné infekcie. To sú choroby spôsobené bežnými baktériami či vírusmi, s ktorými by si zdravé telo hravo poradilo. No pre organizmus bez imunity sú smrteľnou hrozbou. Okrem toho sa dramaticky zvyšuje aj riziko vzniku niektorých špecifických nádorov, ako je napríklad Kaposiho sarkóm. Dobre, následky poznáme. Pozrime sa teraz na samotného páchateľa. Čo je to za vírus a, čo je dôležité, ako sa medzi ľuďmi šíri? Pôvodcom je teda retrovírus, ktorý poznáme pod skratkou HIV. A tu je taká malá zaujímavosť. Máme v podstate dva hlavné typy. HIV-1, to je ten, ktorý je zodpovedný za drvivú väčšinu infekcií po celom svete. A potom je tu jeho príbuzný, HI2, ktorý sa vyskytuje prevažne v oblasti západnej Afriky. Treba povedať, že ochorenie, ktoré spôsobuje, má často o niečo pomalší a miernejší priebeh. A teraz prichádza niečo, čo je pre nás ako zdravotníkov, ale aj pre celú spoločnosť absolútne kľúčové. Musíme presne vedieť, ako sa vírus prenáša a hlavne, ako sa neprenáša. Takže áno, prenos je možný nechráneným pohlavným stykom, krvou a krvnými derivátmi a z matky na dieťa. To sú 3 hlavné cesty. Ale rovnako dôležité je pamätať si to, čo vidíme napravo. HIV sa neprenáša vzduchom, podaním ruky, objatím cez jedlo, vodu ani uštipnutím komára. Prečo to tak zdôrazňujem? Lebo práve strach a mýty vytvárajú stigmu, ktorá týmto pacientom ubližuje často rovnako ako samotná choroba. Ak sa už vírus do tela dostane, deštrukcia nezačne okamžite. Je to dlhý, pomalý a hlavne zákerný proces, ktorý si môžeme rozdeliť na 4 odlišné fázy, každá s vlastnými prejavmi. Poďme si túto časovú os prejsť. Všetko to začína tzv. Primárnou infekciou, zvyčajne pár týždňov až mesiacov po nákaze. Príznaky? No, sú zradné. Vyzerá to ako bežná chrípka, horúčka, únava, možno zdúrené uzliny, nič špecifické. A potom príde to najzákernejšie obdobie, bezpríznakové štádium, môže trvať roky, niekedy aj viac ako 10 rokov. Človek sa cíti úplne zdravý, no vírus v jeho tele potichu pracuje, množí sa a likviduje tie dôležité imunitné bunky. Až po dlhom čase sa začnú objavovať prvé varovné signály. Chudnutie, hnačky, nočné potenie. A keď je už imunita totálne zdecimovaná, prichádza finále. Štádium AIDS, ktoré je definované práve prítomnosťou závažných infekcií, nádorov či dokonca poškodením mozgu. Ako teda môžeme tento tichý proces odhaliť včas? A aké zbrane proti nemu má dnes medicína v rukách? To je téma diagnostiky a liečby.
Základným kameňom diagnostiky je samozrejme krvný test. Ale pozor, tento test primárne nehľadá samotný vírus, ale protilátky, ktoré si proti nemu telo vytvára. A tu je jeden dôležitý detail. Vytvorenie týchto protilátok trvá nejaký čas, zvyčajne 6 až 12 týždňov. Tomuto obdobiu hovoríme diagnostické okno. Ak by sa test urobil príliš skoro, mohol by výjsť falošne negatívny, aj keď človek už infikovaný je. Samozrejme, popri tom sa robia ďalšie vyšetrenia ako krvný obraz, röntgen pľúc či CT, aby sme zhodnotili celkový stav pacienta a odhalili prípadné komplikácie. A to nás celkom logicky privádza k tej najzásadnejšej otázke, ktorú si asi všetci kladieme. Je možné sa tejto infekcie úplne zbaviť? Odpoveď je žiaľ, zatiaľ nie. V súčasnosti nemáme liek, ktorý by dokázal vírus z tela úplne odstrániť. Infekcia HIV je teda, aspoň na teraz, doživotná záležitosť. Ale, a toto je obrovské ale. To, že to nevieme vyliečiť, vôbec neznamená, že je to rozsudok smrti, ako to bolo kedysi. Vďaka modernej antiretrovírusovej terapii, čo je doslova revolúcia v medicíne, vieme množenie vírusu v tele potlačiť na takmer nemerateľné hodnoty. Tým pádom sa zastaví deštrukcia imunitného systému a ten sa môže dokonca začať regenerovať. A najdôležitejší odkaz? Dnes človek, ktorý je správne a včas liečený, nemusí nikdy dospieť do štádia AIDS a môže prežiť úplne plnohodnotný a rovnako dlhý život ako ktokoľvek z nás. Samozrejme, ideálny stav je, ak k infekcii vôbec nedôjde. Poďme sa teda pozrieť na prevenciu a naopak na to, čo hrozí, ak sa choroba nelieči a postupuje ďalej. 0. Toto jedno číslo hovorí za všetko. Napriek 10-ročiam intenzívneho výskumu stále nemáme proti HIV žiadnu účinnú očkovaciu látku. Prečo? Lebo ten vírus je nesmierne prefíkaný, extrémne rýchlo mutuje a náš imunitný systém ho jednoducho nedokáže dobehnúť. A práve preto je prevencia, teda zabránenie nákaze, úplne kľúčová. A tie základné piliere prevencie sú v podstate celkom jednoduché a jasné. Číslo 1. Bezpečný sex, teda správne používanie kondómu. Pre injekčných užívateľov drog platí zlaté pravidlo nikdy nezdieľať ihly a striekačky. Potom je tu niečo, čo voláme postexpozičná profilaxia. To sú lieky, ktoré sa podajú po rizikovom kontakte a môžu zabrániť rozvoju infekcie. U tehotných žien, ktoré sú HIV pozitívne, zase nasadzujeme liečbu, ktorá s takmer 100% istotou zabráni prenosu vírusu na dieťa. No a samozrejme dôležitá je aj dispenzarizácia, teda pravidelné sledovanie a testovanie. No a ak prevencia zlyhá a liečba chýba, tak sa nám ten kruh vlastne uzatvára. Vraciame sa na začiatok k zničenému imunitnému systému, ktorý otvára brány oportúnnym infekciám a nádorom, teda k plne rozvinutému štádiu AIDS. Dobre, doteraz to bola teória. Vírus, choroba, liečba. V poslednej časti sa ale pozrieme na to najpodstatnejšie, na človeka. Ako konkrétne vyzerá ošetrovateľský proces a starostlivosť o pacienta z HIV v praxi? V ošetrovateľstve musíme byť veľmi presní. Toto, čo tu vidíme, je príklad tzv. Sesterskej diagnózy. Je to vlastne presné pomenovanie problému. Nestačí nám napísať, že pacient málo je. Musíme to definovať trojzložkovo. Aký je problém? Nechutenstvo. Čo ho spôsobuje? V tomto príklade chronické ochorenie a nevoľnosť. A ako sa prejavuje? Zníženým príjmom potravy a úbytkom hmotnosti. Až keď máme takto presne zadefinovaný problém, môžeme začať plánovať efektívnu starostlivosť. Keď teda poznáme problém, stanovíme si cieľ. Tu je to jednoduché. Zlepšiť nutričný stav pacienta. Len to je stále trochu všeobecné. Ako zistíme, či sme úspešní? No preto si ten veľký cieľ musíme rozmeniť na drobné. Na konkrétne, merateľné výsledné kritéria. Chceme vidieť, že hmotnosť sa stabilizuje alebo ide hore, že pacient naozaj zje to dohodnuté množstvo stravy, že nevoľnosť a vracanie ustupujú a tiež, že pacient chápe, prečo je to dôležité. Toto sú naše kontrolné body, ktoré nám jasne ukážu, či naša práca prináša ovocie. A ako tie ciele dosiahneme? Prostredníctvom konkrétnych ošetrovateľských intervencií, ktoré tvoria taký neustály cyklus. Vždy začíname s hodnotením, sledujeme, koľko pacient zje, vážime ho, kontrolujeme hydratáciu. Popri tom ho neustále monitorujeme, meriame tlak, puls, zisťujeme, či nemá bolesti. Samozrejme podávame ordinovanú liečbu a pozorne sledujeme jej účinky a prípadné vedľajšie účinky.
Súčasťou je aj priama starostlivosť napríklad o ústnu dutinu, aby sa mu lepšie jedlo, či o kožu. A potom je tu ten 5. a poviem vám, že možno najdôležitejší bod – podpora a edukácia. Musíme pacientovi vysvetliť, prečo je tá liečba dôležitá, prečo musí jesť. Iba tak sa z neho stane partner v starostlivosti o vlastné zdravie. A tento cyklus sa stále opakuje a prispôsobuje aktuálnemu stavu. Tak a sme na konci. Prešli sme si celú cestu, od malej molekuly vírusu až po komplexnú ošetrovateľskú starostlivosť o človeka. Videli sme, ako sa z kedysi smrteľnej diagnózy stalo zvládnutelné chronické ochorenie. A to nás privádza k finálnej otázke na zamyslenie. Čo bude ďalej? Žijeme v dobe úžasných technológií. Ako práve tieto technológie, telemedicína, rôzne senzory, umelá inteligencia dokážu v budúcnosti ešte viac zmeniť a zlepšiť starostlivosť o pacientov z HIV? Odpoveď na túto otázku bude formovať nielen budúcnosť liečby HIV, ale možno aj medicíny ako celku.